Saxofónia, vítajte pri ďalšom parte našeho nájazdu na sda.sfgame.sk. Ja som bohužiaľ zabudol, že už je tuto vojna. Klikol som na spolok a začalo to. Nestihol som kúknuť prvého. Ani ja som to nevidel, lebo som rýchlo zapínal program Audacity. Ale teraz to užijeme, takže ja tam hodím timelapse, hudbu, ako vždy. Takže zatiaľ čaute. Takže ja som sa už bál, že to nedáme proste, lebo fakt to by bol epic fail, lebo som nezačal natáčať od začiatku ako bežne. A nakoniec sme to dali, Bambi to dokončil. Myslím, že ja som mu minul tiež dosť. Asi nejaké 2 milióny. Nazar a ďakujem. Rexar prišiel, takže vítaj. Inak vidíte, že na Sexa, ako to povedať po slovensky, no poviem to po česky, rozdiel poriadne. Bonusy už máme na max, predtým sme mali 100, ani 100 nie je bonusy, len 90 a čo. A potom prišiel tento týpek, daroval tam pár húb, no pár, 5000, či 3500. A šlo to. Dali sme to na max aj pevnosť, takže určite kto je tu nejaký veľký level, čiže level 90 plus bereme už, ako tu je 70, ale najradšej už bereme nejaké veľké levely. Vadia nám tu trošku tieto levely, ale bohužiaľ, no štyka ste tam nevidel, bo ho nechtiac jeden hráč vyhodil a potom bla bla bla.
To je jedno a DNA odišiel. No ako takto vyhodil, tak ho zabijem. No nevadí. Takže, ak sa vám video páčilo, zanechajte like, ak nie, tak dislike a napíšte, čo by som mohol zlepšiť. Fakt sa vám, ale fakt sa vám chcem ospravedlniť, kurník, za to, že vlastne... Som nezačal natáčať od začiatku, budem sa snažiť... Na budúce už natočiť celé to pozemko, no uvidíme, či dáme to budúce, podľa mňa, hej. Ja si teraz dosť verím a budem mať tie bonusy 116% a už sa teším na 120, lebo 120 je zákonné číslo, ale to je jedno. Takže ak sa vám to páčilo, zanechajte like, ak nie, tak dislike a ak si nechcete nechať už ďalšie spolkové názdy alebo iné videá, tak odber. Ďakujem za zhliadnutie a čaute.